Bratislava in cheba. Čo ideme robiť? Ideme točiť reklamný spot pre Krep Festival. Budeš dneska hviezdiť? Ak nie, odchádzam domov. Kvôli čomu som tu prišiel inému. Ukáž, ako vieš spievať. Ave Maria. Aké srandy budú. No. Vidíme, čo bude ďalej. Čas je pokročilý. Poďme točiť. Paradička Andreba, Mangela, Cingela. To je tak, keď na natáčaní máš mikinu, tak sa potrebuješ ochladiť. Imu to nejde. Klobúk, že by si mu dal ten Ďurov. Má ho tu? Máme potom, ale opíš. 3, 2, 1. Toto je najúžšie. Takto ste futbalisti, ne? Hej. Čistá slovenská repre. Ruská práška. Ideš, Billy. Príď sa zabaviť vo veľkom do Jameson zóny. Na malý Grape od 6. do 9. augusta v Piešťan. It's a rap. Konečne. Po veľa hodinách